Príjemné popoludne vám prajem. Milé matky, staré mami, babky, ženy, budúce matky a milí hostia. Hovorí sa, že ak existuje nejaký skutočný medzinárodný sviatok, je to Deň matiek. A je to aj v skutočnosti tak, lebo v ňom sa odzrkadluje jedinečnosť a nenahraditeľnosť matky. I keď tento sviatok u nás nemá dlhú históriu, každý z nás by si mal nájsť malú chvíľku, aby si na svoju matku spomenul. Siahneme do histórie. Prvé správy o predchodkyni sviatku matiek siahajú do Anglicka v 16. storočí. Vtedy sa tomuto dňu hovorilo materská nedeľa alebo nedeľa matiek a oslavovať sa na počas všetkých anglických matiek v období nazývanom Lent, to je 40-denné pôstne obdobie od Veľkej noci. V roku 1914 bol Deň matiek v Amerike prehlásený oficiálne za národný sviatok, deň verejného vyjadrenia lásky a úcty matkám. Druhú majovú nedeľu matky nepracovali, nevarili a neupratovali, aj keď dnešná uponáhlaná doba akoby ukrajovala z materinskej lásky, dbajte o to, aby ste mali srdcia pre vaši deti vždy otvorené. Žiť život je veľká zodpovednosť. Naučiť ho žiť aj vaše deti je skutočné umenie. Žiť život je teda naozaj veľká zodpovednosť. Ďakujem vám v mene života, v mene lásky a v mene úcty človeka k človeku. Prajem vám všetkým matkám, starým matkám, ženám a budúcim matkám v mene svojom, v mene obecného úradu a v mene poslancov obecného zastupiteľstva k dnešnému sviatku veľa radosti z detí, každodenného porozumenia, pevného zdravia a sílu vytrvať. Teraz vám ochotnícke divadlo Marion z Dolnej Krúpej zahrá veselú hru českého spisovateľa, dramatika a scenáristu Otu Zelenku s názvom Košielka. Prajem vám príjemný umelecký zážitok.